Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dnes mám pre vás video o plečových olejoch, o mojich aktuálnych plečových olejoch, o tých, ktoré práve používam. Sú to vlastne také recenzie na tie oleje, ktoré mám vyskúšané a ktoré som objavila za poslednú dobu a ktoré som vyskúšala za poslednú dobu. Je to aj preto, že najvhodnejší moment, kedy začať používať oleje, aj keď máte pocit, že ich nemáte radi a neznesiete ich, a takisto najvhodnejší čas, kedy sú proste najviac prospešné pre pleť, je zima, pretože oleje sú nielen skvelé hydratačné, ale aj super zvláčňujúce a naozaj dokážu tú pleť vyživiť a chrániť dostatočne aj v mrazivom počasí, v studenom počasí a nielen v tom studenom počasí, ale pre pleť je aj veľmi namáhavý ten prechod z tepla do zimy. Plečové oleje s týmto dokážu naozaj veľmi pomôcť, tiež dokážu pleť upokojiť, dokážu zmierniť začervenanie, s čím má veľa ľudí problém v zime, alebo proste zima, teplo, zima, teplo, zima. A takisto proste dokážu byť veľmi výživné a dokážu mať v sebe aj veľmi veľa antioxidantov, čiže vašu pleť chrániť aj pred znečistením vonkajším. A takisto dokážu pomôcť s pigmentovými škvrnami, rozjasniť pleť, dokážu pomôcť s vráskami, naozaj to záleží od toho, čo v tom pleťovom oleji je, čiže ja ich mám kvôli tomu rozdelených do pár kategórií, podľa toho, na čo sú určené a s čím pomáhajú. A teda vlastne budú tu také recenzie na tie oleje, ktoré som vyskúšala, objavila za poslednú dobu a ktoré teraz aktívne používam. Takže poďme na to. Prvá kategória, ktorú tu mám, sú hydratačné oleje, ale správne by asi bolo povedať zvláčňujúce. V poslednej dobe mám pocit, že toto spôsobuje celkom zmetok, ten preklad slova hydratačný do slovenského jazyka, lebo my prekladáme hydration aj moisturizer rovnakým spôsobom a potom toto spletie ľudí. Ale teda tieto pomáhajú s udržaním hydratácie, zvláčňujú pleť, chráňajú. A ako prvý tu mám od Drunk Elephant Virgin Marula Luxury Facial Oil. Toto je 100% unrefined marula oil, čiže neupravený marulový olej. Mám takéto malé 8 ml balenie, mám ešte jedno, nejak sa ku mne dostali dve. A toto je úžasný olej. Dosť ma bolí, že to musím povedať, ale naozaj je skvelý. Dajú sa kúpiť aj tieto malé 8 ml, sú skvelé na cestovanie, ale vždy sú len v nejakej sade, úplne samostatne sa to takto nedá kúpiť, teda aspoň v Európe. Mám pocit, že v Sephore možno ich majú, tak to proste pri pokladni, ak v Amerike, ak tam niekedy budete, ak na ne natrafíte, ale ja neviem, kde sa úplne len samostatne toto dá zohnať. Býva to v dvojici s takým tým ich nočným sérom s kyselnou glykolovou. A teda toto má 8 ml, je to super na cestovanie, šikovné. Normálne balenie má 15 ml a 30 ml. Normálne s pipetkou toto má pumpičku a teda je to dosť drahé. Ale je to naozaj super, akože ja som si ten olej veľmi obľúbila. Začala som ho prvýkrát používať na dovolenke v Norsku, kde bolo naozaj celkom také, že drsné počasie a veľmi, veľmi mi pomohol s hydratáciou a s udržaním hydratácie a nevysúšením pleti. Mám k nemu aj alternatívu od The Ordinary, čo je tiež 100% zastudená lisovaný Virgin Marula Oil, ktorý som si kúpila po tom, čo som používala toto, lebo ja už som predtým tento olej mala a vôbec som z neho nebola nejaká nadšená. Proste prišiel mi ako normálny olej, ale potom som skúsila toto a hovorím si, wow, toto je úplne iné, no úplne nie, ale proste toto sa mi veľmi, veľmi páčilo. Tak som si znova kúpila aj toto a akože ja tam ten rozdiel cítim. Je to čudné, lebo proste je to len čistý marulový olej, ale tento je proste lepší. Bude to zdrojom, asi majú proste lepší zdroj, alebo si to možno nahováram, ja naozaj neviem, ale tento sa mi proste páči viac. Neteší ma, že to musím povedať, lebo si myslím, že v zásade vám to spraví tú istú službu, že je to v zásade to isté, ale tento mám proste radšej, aj keď je oveľa, oveľa drahší. Samozrejme, ak na to nemáte peniaze, výsledok a služba bude rovnaká aj s týmto olejom, ale tento ja neviem prečo je proste taký hodvábnejší, lepšie sa vpije, ale teda marulový olej je fajn, jednozložkový olej, keď chcete dopriať pleti zvláčnenie a je to naozaj dobrý olej, veľmi populárny olej a teda toto sú dve možnosti. Potom ako ďalší, taký hydratačný, ale robí toho aj viacej, mám tento olej od Merumaya. Everything,
Everything Everywhere Beauty Oil. A toto je už zmes olejov, mám ho veľmi rada. Je to v zásade multifunkčný olej, ale oleje sú všetky multifunkčné. Ale sama Meru Maja hovorí, že to môžete používať na tvár, na vlasy, aj na telo. Ja ho milujem aj kvôli tej Meru Maja voni. Ak poznáte Meru Maju, viete, o čom hovorím. Hovorila som o tom už miliónkrát. Ak chcete vedieť, čo je to za vôňa, aká je, tak mám čisto o Meru Maja video. Link bude tu, alebo v popise videa. A toto je teda zmes olejov. Je to dosť veľké balenie, 50 ml, čo je super. Štandardne býva 30 ml. A nie je to až také drahé. Nie je to najlacnejší olej, ale nie je až taký drahý. A to zloženie je veľmi zaujímavé, lebo obsahuje kakaj olej. Neviem, prečo sa vždycky rozosmiem. A kakaj olej obsahuje vitamíny A, E a F a ešte kyselinu linolovú. A tej kyseliny obsahuje o 50% viac ako argánový olej a obsahuje 3-krát viac retinolu ako šípkový olej, ktorý býva odporúčaný ako prírodná alternatíva k retinolu. Takže to naozaj je taký, že super nadúpaný, veľmi zaujímavý olej. A to je taká tá hlavná hviezdna ingrediencia. Potom je tam skvalán, ktorý všetci poznáme, je to super hydratačná látka. Potom je tam ovsený olej, ktorý obsahuje pleti prírodzené ceramidy, fosfolipidy, vitamíny a antioxidanty, takže zase ju super vyživuje, zvláčňuje a chráni. Potom je tam olej z hroznových jadier, ktorý je naozaj že skvelý a bude sa opakovať takmer cez všetky oleje, ktoré budem spomínať naďalej, ďalej v tomto videu, lebo je to naozaj super olej, obsahuje veľa omega 6 a omega 9 mastných kyselín, je super výživný, super zvláčňujúci, hydratačný a obsahuje veľa antioxidantov, takže pleť aj chráni a tým pádom chráni kolagén a elasticitu pleti, naozaj skvelý olej. A potom ešte obsahuje jojobový olej, ktorý je takisto super zvláčňujúci a hlavne pleť aj upokojuje. A potom ešte obsahuje vitamín E, inak s dobrým zdrojom vitamínu E je ten jojobový olej. A tento olej je teda okrem toho, že úžasne vonia, to Meru Maja voňou, je taký akurát, ani masný, ani nejaký ťažký. V zásade je to taký veľmi ľahký olej, veľmi, veľmi príjemný. Ja ho najradšej používam, priznám sa, na ruky a na dekolt a na krk. Aj pre tú vôňu nezvyknem ho až tak veľa používať na tvár, ale skúšala som aj to, ale je naozaj nesmierne príjemný a dokáže veľmi pleti pomôcť. Teda je multifunkčný a to balenie je dosť veľké. 50 ml je super, pretože v zásade vám stačí pár kvapiek. No a potom posledný taký zvláčňujúco hydratačný, ktorý tu mám, je tento od Noily. Toto je Rich Beauty Oil a ja mám tú verziu pre dry and very dry skin, takže na suchú a veľmi suchú pleť, ale majú verziu aj pre normálnu a mastnú pleť. To zloženie je v zásade to isté, čo sa týka tých typov olejov, ktoré tam sú, len sú tam v iných pomeroch, aby to nebolo až také ťažké a mastné pre mastnejšiu pleť. Ja mám ale suchú pleť, takže pre mňa je toto ideálne. Čiže majú aj verziu, ktorá bude pre vás ľahšie vstrebateľná a priateľnejšia, ak máte mastnú pleť. A toto je teda ten Rich Beauty Oil, ja som mala aj ten Light Beauty Oil, ktorý bol tiež výborný, ale na zimu je lepší tento Rich, je taký bohatší, proste taký výživnejší, tam je trochu rozdiel v zložení. A toto je teda slovenská prírodná kozmetika, úplne skvelá, je to taká super čistá kozmetika, žiadne proste konzervanty, žiadna parfumácia, on ten olej aj tak úplne prírodzene vonia, len proste tými zložkami. Je to taká čistá, olejová, kozmetická vôňa. Mne sa to veľmi, veľmi páči. Je teda taký pomerne žltý. Nie je nejaký, že super masný. Napriek tomu, že je to rich oil, tak nie je super masný. Je masnejší, nie je to úplne ten najľahší olej. Existujú aj ľahšie oleje, ale nie je len super masný. Tá nie je super masný. Je veľmi príjemný a naozaj skvelé tú pleť chráni a vyživuje. Čo je super a je to veľmi dôležité, je toto tmavé, nepriehľadné balenie, lebo tým ostávajú tie oleje maximálne čerstvé. V tomto sú len prírodné konzervanty, takže to treba do 6 mesiacov spotrebovať, to sa vám podarí ľahko, napriek tomu, že potrebujete len pár kvapiek. Naozaj všetkých týchto olejov, čo sa týka pleti, dávate len pár kvapiek, nemusíte dať celú tú pipetku, proste naozaj vám stačí pár kvapiek a dobre to rozotrieť a dobre to masírovať, vtedy nemáte ten pocit tej masnej pleti. Niekedy si myslím, že ľudia, ktorí hovoria, že ja neznášam masné na pleti a tak, je to aj preto, že tie oleje nie úplne správne používajú a takisto je dobré mať navlhčenú pleť.
buď nejakou plečovou hmlou alebo nejakým hydratačným sérom pod tým alebo proste ružovou vodou, vtedy sa to tak ľahšie vpije a neostane vám ten super masný pocit. Toto som možno mohla povedať na začiatku, ale nevadí. Späť k tomuto oleju, naozaj je výborný, super výživný, skvelý na zimu, hlavne ak trpíte naozaj, že s vysušenou, podráždenou pleťou, toto je super. A čo sa týka zloženia, je to zmes olejov, nie je to čistý olej a je to výborná zmes olejov a obsahuje jojobový olej, o tom som už hovorila, ten je super zvláčňujúci a upokojujúci, marhulový olej, ten je super výživný a potom obsahuje skvalán, ten všetci poznáme, viete, že ja milujem skvalán, skvalán je skvelý, naozaj pleť super chráni a hydratuje. Potom obsahuje makadamiový olej, bodliakový, malinový a rakitníkový, čiže naozaj tam aj množstvo antioxidantov a živín. Naozaj skvelé zloženie, ak hľadáte proste takú, že naozaj že super prírodnú čistú kozmetiku, toto je super. Ako som už spomínala, majú aj ďalšie produkty a na ten Light Beauty Oil nájdete aj recenziu na blogu, link bude v popise videa. Na toto ešte nemám recenziu, lebo to používam len chvíľu, ale je to rovnako super a na zimu je to lepšie ako ten Light Beauty Oil. Ale ak by ste sa toho báli, že to bude príliš masné, tak kľudne siahnite aj na zimu potom Light Beauty Oil, bude to fungovať a pomôže vám to. No a potom ďalšia kategória, ktorú tu mám, sú oleje s antioxidantmi. Aj tie predtým mali v sebe nejaké antioxidanty, ale tieto ich majú extra viac a sú vyslovene naformulované tak, aby chránili pleť aj pred zápalmi alebo majú v sebe super účinné antioxidanty. A prvý je tento od Lilani, toto sa volá, že šampaň. Balancing Serum. Má to síce názve sérum, ale je to olej. Je to v zásade zmes olejov. A viete, že ja milujem Lilani a tento produkt je naozaj úžasný. Je to sérum určené na všetky typy pleti. Všetky typy pleti to môžu používať. Ale špeciálne je dobré na suchú a citlivú pleť so sklonom k začerveneniu a k zápalom. Podráždeniu je úplne že výborné. Toto nemá úplne štandardne že pipetku, má tu pumpičku, čo je celkom fajn. Pred použitím ho treba pretrepať, aby sa to premiešalo a stačí vám jedna tá pumpička, máte to emulgovať a naniesť na pleť. Ja to robím tak, že si pomerne dosť s týmto, tá pred týmto zvláčním pleť a väčšinou si ju zvláčním rúžovou rosou od Milo. To mi funguje veľmi dobre, ešte trochu primiešam aj do tejto kvapky a vtedy sa naozaj krásne vpije a je to úplne že ľahučký olej. Najľahší, aký si viete predstaviť, pomaly to ani nie je olej, napriek tomu, že je to olej. Čiže ak neznášate ten masný pocit na pleti, tak toto je niečo, čo by som vyskúšala. Lilani je prírodná kozmetika z Havaja a krásne voňavá. To, že je voňavá, je vďaka esenciálnym olejom, takže ak máte super citlivú pleť a viete, že reagujete na niektoré také prírodné zložky, tak zase poriadne by som si pozrela to zloženie, že či je to OK. A čo v ňom teda je, lebo je to super olej. Je tam olej z hroznových jadierok, ako som hovorila, ten sa tu bude opakovať veľmi často, ale tento konkrétne je z odrody hrozna Chardonnay, dobre som to povedala, ja nepijem víno, takže neviem. A preto sa to volá, že aj šampaň, lebo je to akože také, no, šampanské, neviem, šampanské sa robí zo Chardonnay, ale robí sa z hrozna, čiže preto sa to volá šampaň. Aj ten teda olej z hroznových jadierok, ktorý je ľahký, ale super výživný. A potom sú tam ešte veľmi účinné antioxidanty z čaju, čo je super, ja milujem antioxidanty z čaju a milujem zelený čaj. A potom je tam Blue Tenzi, čo je marocký harmanček. Určite ste o tej látke už počuli, je to taká tá legendárna modrá látka, toto serum je ale zelené. A je to skvelá hojivá a upokojujúca a protizápalová látka, takže aj to tam je. Preto je to naozaj také upokojujúce sérum. A potom sú tam ešte látky, ktoré teda majú hlavne vplyv na tú vôňu. A to francúzska levandula, nejaký druh muškátu a ešte nejaký harmanček. A naozaj toto sérum vonia po levanduli, ale tak veľmi jemne. A ešte sa tam mieša aj taká tá sladkosť toho hrozna a ešte niečo. Ja úplne milujem tú vôňu, je to nesmierne príjemné. Ja toto sérum používam na deň, používam ho ráno. A mám ho veľmi rada, je naozaj super ľahké, super výživné a pleť je naozaj poviem taká upokojená, taká fajná, celý deň je proste v takej pohode, naozaj skvelé sérum. A potom ako ďalšie tu mám zase Noily, oni to proste s tými olejmi vedia a toto je Procollagen Vitamin C Night Oil Sérum a toto je veľmi ľahké, naozaj super ľahučké sérum.
zase nemôžem povedať, že je úplne že nemastné, ale je super ľahké, skvele sa vpije, naozaj nemáte nejaký masný pocit na pleti, zase stačí vám pár kvapiek, necelá pipetka a ja hlavne milujem jeho vôňu, inak je už recenzia na blogu, zase link bude v popise videa, lebo to je taká čerstvá trávová vôňa, voní mi to proste ako záhrada, je to veľmi, veľmi príjemná vôňa, taká čistá, veľmi ľahká, nie je to nič silné, ale veľmi príjemná vôňa pre mňa. A toto je teda s vitamínom C a je tam jedna z najmodernejších foriem vitamínu C, ktorá je rozpustná v olejoch. Tým pádom je oveľa menej dráždivá ako kyselina askorbová, a oveľa stabilnejšia a aj sa lepšie dostane do pleti. A to je ten antioxidant, ktorý v tom je dosť taký, že potentný antioxidant, vitamín C je skvelý na rozjasnenie pleti, na zmierňovanie pigmentových škvrn, na zmierňovanie jazvičiek a všeobecne ako ochrana antioxidant pred proste znečistením. A potom je tam ešte jojobový olej, marhulový olej a ešte jeden. Makadamiový olej, nie je tam až toľko olejov ako v tom predchádzajúcom Rich Beauty Oil, ale je to naozaj veľmi, veľmi príjemný olej. Je tu síce napísané, že Night Oil Serum, ale môžete ho používať aj cez deň, absolútne žiadny problém to nerobí. Zase pár kvapiek a toto som tiež ešte nepovedala, oleje idú vždy až po produktoch na báze vody, lepšie to tak funguje, lepšie sa to tak nanáša a pred krémom. Krém ide ako posledný, v niektorých prípadoch môžete krém nahradiť olejom, ja to tak niekedy aj robím, proste vytvorí vám to tú ochrannú vrstvu, takú tú zvláčňujúcu, lebo to má robiť krém a niekedy aj môžete nanášať olej na krém, ale to veľmi závisí od toho oleja a od toho krému a či vám to vyhovuje a má to zmysel, ale teda ideálne je proste medzi sérami na báze vody a krémom, ale ak vám to vyhovuje, inak je to v poriadku. A teda naspäť k tomu používaniu, môžete ho používať aj na noc, ale môžete ho aj na deň, nič tomu nebráni, nie je tam nič také, čo by vám robilo problém. Dokonca si myslím, že je to super, lebo antioxidanty sú skvelé na deň, vitamín C je skvelý na deň, chráni pleť a máte proste aj zvláčenie, aj dobrý vitamín C v jednom kroku, takže podľa mňa úplne super. A zase skvelá fľaštička, slovenská prírodná, super čistá kozmetika. A potom ako ďalší, tu mám zase olej od slovenskej značky a tentokrát od značky Milo, inak nelakajte sa. To nie je, že zlý obal, alebo že by bol nefunkčný, alebo tiekol to, ja som to zle zavrela, preto to mám také trošku masné a vytečené. Ten obal je super, zase nepriehľadný, dobrá pumpička, ktorú takto stlačíte a ona sa proste natiahne. A no, teraz ho zase prišrobovávam moc, ale s tým obalom nič nie je to, ja som taká krepa. Ale teda toto je Ava. A toto vám musí prečítať, lebo to, ako to nazvali oni, je podľa mňa, že super. Je to, že ochranný pleťový olej voči vonkajším vplyvom znečisteného prostredia. A úplne to na to sedí. Zloženie je úplne, že úžasné. Vôbec to nie je drahý olej. Stačí vám pár kvapiek, fakt, že 3-4 ráno vtlačiť do pleti, vmasírovať, super to pleť chráni, upokojuje, proste zabraňuje zápalom. Naozaj úžasný, úžasný olej. Ja ho teda používam na deň, mne to tak najviac dáva zmysel, ale môžete ho používať aj na noc. Ako som už hovorila, stačí vám pár kvapiek. On je oranžový, to je tými látkami, čo v ňom sú, ale stratí sa to, vôbec vám neostane nejaký oranžový ksit, naozaj, že to vyprchá a nedávate toho veľa. A čo mám na ňom veľmi rada, je aj tá vôňa. Ona je taká korenistá, ale veľmi upokojujúca, taká teplá, nie je zase nejaká silná, že vám to odpálí čuchové poháriky, také asi neexistuje. Nie je to proste silné, že by vám to udrelo do nosa, ale je to také veľmi príjemné, upokojujúce a teplé. Zase je to aj zložením, ale je to aj tým, že v tom je aj kadidlo a mirha. Proste naozaj je to taká veľmi príjemná vôňa, čo je celkom príjemné ráno, ale asi by to bolo príjemné aj na večer. Ale naozaj mám veľmi rada tú vôňu. Už som tuším aj hovorila o fľaštičke, že zase super nepriehľadná, čo je skvelé. Toto máte pred použitím dobre pretrepať tiež a naozaj vám teda stačí tých pár kvapiek. A čo sa teda týka toho zloženia, lebo to je podľa mňa absolútne geniálne, tak je tam, toto si musím prečítať a možno to aj tak zamotám, takže to napíšem sem, je tam super antioxidant Astaxantin, dúfam, že som to povedala správne. To je výťažok z morských riaz a je to teda super antioxidant. Je silnejší ako vitamín C, aj ako vitamín E a je super protizápalový a chráni
pleť pred voľnými radikálmi, naozaj, že skvelá látka. Potom je tam extrakt z rakitníka rašetliakového, dúfam, že som to povedala správne, ktorý je bohatý na antioxidanty a na kyselnú palmit olejovú, ktorá je skvelá v boji proti vrázkam a takisto zase antioxidanty chráňa pleť. Potom je tam extrakt z granátového jablka, ktorý má silné protizápalové účinky a takisto je bohatý na antioxidanty. Pomáha bojovať proti nepriaznivým vplyvom UV žiarenia, stresu a proste znečistenia. Tiež pomáha proti jemným vrázkam, aby sa netvorili proste také tie jemné linky, aby tá pleť bola taká proste, že fajn, vypnutá, svieža, vláčna. Potom je tam výťažok z kurkumy, čo je zase super, lebo je silne protizápalový, antioxidačný, detoxifikačný a antibakteriálny. Naozaj kurkuma je super, dá sa užívať aj ako výživový doplnok a dokáže tú pleť naozaj super upokojiť. Všeobecne toto sérum naozaj skvele upokojuje tú moju pleť, sťahuje zápaly a potom je taká proste, že v pohode. Naozaj výborné, výborné zloženie, ale ešte je tam jedna látka. A to je esenciálny olej zo slamihy talianskej, dúfam, že som to povedala správne, ktorý pomáha proti stresu a úzkosti. A to je presne to, čo som hovorila, že tá vôňa je proste nesmierne príjemná, taká veľmi upokojujúca, taká, že cítim sa dobre. A či keď si to dáte ráno, tak vás to tak dobre naladí, na večer vás to zase tak upokojí. A okrem týchto látok, ktoré teda vypichlo Milo na svojej stránke, že tie sú tie dôležité, je tam zase olej z hroznových jadierok, ktorý je proste super. Potom je tam ešte jojobový olej a potom je tam ešte olej z rýžových otrúb, ktorý sa tak celkom novo používa v kozmetike a ten je super hydratačný. A tento olej od Milo je naozaj že super, môžem ho len odporúčať, vydrží vám dlho, lebo vám naozaj stačí pár kvapiek a naozaj pleť upokojuje, vyživuje, chráni. Fakt super produkt a ešte je aj taký, že antistresový a proti úzkosti, úplne že geniálne. No a nakoniec zlatý klinec a to retinoidy. Mám tu dva, prvý z nich je od Pesna Nortar. Superstar Retinoid Night Oil. Toto sa asi pomaly stáva môjim svätým grálom, už mám druhé balenie. Má to 30 ml, je to super balenie, nepriehľadné, vzduchotesné s pumpičkou. Absolútne geniálne, aby vydržali tie ingrediencie čo najdlhšie čerstvé. A toto je skvelý olej, super ľahký, ale super výživný, hydratačný. Plus obsahuje veľmi modernú formu retinoidu, ktorá je šetrná, žiadne vedľajšie účinky. Naozaj to funguje, naozaj úžasný, úžasný olej. Hovorím, že už mám teda druhé balenie a mám ho veľmi, veľmi rada. Vhodný pre všetky typy pleti, naozaj pre všetky. Je super ľahký, takže nebudete mať masný pocit. Plus teda je to na noc, takže by vám to malo byť jedno. Ráno naozaj krásne hydratovaná, oddychnutá, super pleť. A teda pomáha aj s vrázkami, lebo je tam retinoid, s pigmentovými škvrnami, s škvrnami po akné, problematickej pleti veľmi pomáha. Naozaj, že skvelý produkt. Čo sa týka zloženia, je že super komplexný. Tie retinoidy sú tam dva, respektíve retinoid a retinol. Je tam hydroxypinacolone retinoid, tak sa to volá. Hydroxypinacolov retinoid, napíšem to sem, ja to volám pinacoladový retinoid, to je tá super najmodernejšia forma, naozaj že super. A potom je tam ešte retinyl palmitate. No a tieto dve super účinné látky sú proste v zmesi olejov ďalších, ktoré sú tiež super výživné a super účinné. Je ich tam pomerne dosť, ja si to budem musieť prečítať, ale je tam zase olej z hrozňových jadierok. Je tam jojobový olej, to sú také dosť populárne oleje. Olej z granátového jablka, ten je tiež taký, že super výživný. Potom je tam avokádový olej, potom je tam, a teraz sú tam také zvláštne oleje, olej z čiernych rýbezlí, z čiernej rasce, zo semiačok mrkvy, ten obsahuje super antioxidanty. A potom tamanu olej a brusnicový olej. Myslím, že ten tamanu je super protizápalový, zase brusnicový, kopu antioxidantov. Je recenzia na blogu, tam je detailnejšie popísané to zloženie, zase link nájdete v popise videa. Ale toto je teda naozaj že skvelý olej, 30 ml, rozumná cena, skvelé balenie, ja ho mám veľmi, veľmi rada. A hovorím, už mám druhé a veľmi, veľmi rada ho používam a veľmi mi pomáha. No a posledný tu mám toto od Sunday Riley a toto je Luna Sleeping Night Oil, o tomto ste určite už počuli. Mene legendárny produkt. Úplne na začiatok poviem, že ešte ho nepoužívam dostatočne dlho na to, aby som mala svoj názor úplne otvorený,
úplne utvorený, neotvorený. Môj názor je otvorený stále, lebo proste pri takýchto produktoch naozaj ja potrebujem aspoň pol roka, aby som si bola istá. Ale chcela som vám povedať, čo si o ňom myslím zatiaľ a či za to stojí, lebo toto je pomerne drahý produkt. Tento bol v Space NK adventnom kalendári, toto 15-ml balenie, ktoré je dosť drahé, potom to veľké je, že 35-ml a je tiež dosť drahé. Je to teda veľmi známy modrý olej, áno, je modrý, naozaj, že modrý. A zložením je veľmi podobný tomu od Best Lay Mortal. A zásadne jediný rozdiel je, že je tam Blue Tansy, ktoré som už spomínala pri tom lilany oleji, pri tom šampaň sére. A Blue Tansy je super látka, super hojivá, super upokojujúca. Je to tam marocký harmanček, veľmi populárna a pomerne drahá. A okrem toho je tam teda ešte aj ten istý typ retinoidu ako v Best Lay Mortal Superstar, ten piňakoládový, napíšem to zase tu. A teda rozdiel je hlavne v tom Blue Tansy, ale to zloženie je veľmi podobné. A v zásade aj výsledok je veľmi podobný, aj keď mám pocit, že to Blue Tansy celkom robí rozdiel, že je naozaj taký hojivejší, viac protizápalový vďaka tomu Blue Tansy. Ale, má to teda podľa mňa jedno veľké ale, zloženie inak fajn, aj by sa mi páčil, nepáči sa mi tá cenovka. Čo ma ale strašne zaráža je, že ono to ani nie je tak modré z toho Blue Tansy, ako z farbiva, ktoré tam je. Lebo toto nie je môj prvý produkt z Blue Tansy a žiadny z tých produktov nie je takto modrý. Toto je brutálne, že modrá. Takže je tam farbivo. Ono je to z veľkej časti modré od toho farbiva, čo mi príde úplne, že zbytočné, lebo proste ono by to aj tak bolo modré, alebo čo tým zakrývajú, možno to nebolo modré, ja neviem, lebo však lilany tiež má Blue Tansy, je to zelené a to normálna zelená, mám iný produkt od lilany, kde je tiež Blue Tansy a je taký jemne rúžovkasto fialový a proste táto modrá mi príde, že načo, jednak načo, prečo si mám dávať na pleť farbivo, oni tvrdia, že to zmizne, že sa to rozpustí, ale nie, nezmizne to, pretože mi to farbí moju hodvábnu obličku na vankúš do modra, proste nezmizne to. Je to modré a je to modré od farbiva a to je niečo, čo ma dosť zaráža, keď si uvedomíme, že koľko ten produkt stojí, inak by bol fajn. Mám pocit, že je ale menej hydratačný ako ten Best Lay Mortal Superstar, ale zase viac hojivý. Je to proste také, že trošku sa musím do toho používania nútiť, lebo mám furt chuť siahať po tom Superstar, že nie som s týmto úplne taká stotožnená aj pre tú modrú farbu, aj pretože nie je taký hydratačný. Proste keď si dám Superstar, tak ráno mám úplne že super vláčnú, super vyhydratovanú pleť. S týmto nie. Áno, sťahuje to zápaly, dokáže to tak ako keby pomaly až vyzmizikovať výrážky, ale má to proste aj svoje mínusy zatiaľ pre mňa. Čo sa týka zloženia, tak okrem toho Blue Tansy a toho retinoidu sú tam samozrejme oleje, je tam zase olej z rozmových jadierok, ako inak. Potom je tam ešte avokádový olej a olej z černíc a potom ešte nejaké ďalšie druhy harmančekov, 2 alebo 3. Takže tých harmančekov je tam relatívne dosť. A potom sú tam ešte esenciálne oleje, ktoré majú zabezpečovať tú vôňu. Zapamätala som si pomaranč a neroli, čiže by som čakala, že to bude voňať tak ovocne, ale mne to vonia tak proste orechovo. Tak orechovo. Neviem prečo, proste tak nejak orieškovo mi to vonia. Čiže sú tam aj esenciálne oleje, čo napríklad v tom od Best Lay Mortal nie sú. A ani by som nepovedala, že to nejak super vonia a zase je to niečo, čo vás môže dráždiť. Takže nemôžem povedať, že by to bol zlý olej, ale nie som z neho zase ani úplne nadšená, nepadla som z neho na zadok. Určite sa časom objaví naozaj, že kompletná recenzia na blogu, zatiaľ je môj názor taký, že 50/50, hlavne keď zvážim proste cenu, farbivo, výsledky sú celkom dobré, ale zase nerobí to úplne všetko, čo by som chcela, takže naozaj za mňa je to také, že OK, v zásade OK. A to by boli všetky pleťové oleje, ktoré som v poslednej dobe vyskúšala.
ktoré som objavila. Ak máte akékoľvek otázky, tak určite neváhajte a pýtajte sa v komentároch. Linky na recenzie, ak sú, budú v popise videa a na blogu samozrejme nájdete linky na tie produkty a obchody, kde sa dajú kúpiť a link na blog bude v popise videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. A ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!